Vzhľadom k tomu, že sa od 1.1. zmenil zákon o sociálnych službách, aj mesto Žarnovica je nútené zmeniť a zapracovať novú legislatívu do svojho komunitného plánu sociálnych služieb. Preto sa primátor mesta rozhodol na stredu zvolať verejné stretnutie s občanmi. Všetci sme komunita, nie je to len možno nejaká skupina ľudí, sú to deti, mládež, Rómovia, sú telesne postihnutí, zdravotne postihnutí, seniori. Takže mali sme tu pozvaní všetky skupiny, čo zastrešujú vlastne tieto komunity, tieto združenia. A tu na tomto stretnutí sme vlastne na prvotnom stretnutí sme si povedali, krátko si zatiaľ len, že vlastne čo trápi tých ľudí, a vytvorili sa 4 skupiny. Jedna skupina sú seniori, ďalšia skupina sú zdravotne znevýhodnení, potom sú tam neprispôsobiví, ďalšia skupina a deti a mládež a rodiny. Tieto špecificky zamerané skupiny budú mať za úlohu zmapovať sociálne dianie, prípadne znevýhodnenie obyvateľov mesta, a v priebehu nasledujúcich mesiacov predložiť tieto poznatky na zapracovanie práve do nového komunitného plánu mesta. Pre túto príležitosť si mesto zazmluvnilo expertku na veci sociálne. Mesto Žarnovica sa rozhodlo spracovať komunitný plán rozvoja sociálnych služieb s výhľadom do roku 2022. Je to veľmi dôležitý strategický dokument pre mesto, ktorý napomôže rozvoju takej sociálnej politiky, ale najmä sociálnych služieb pre všetkých obyvateľov mesta Žarnovica. Dneska bolo prvé pracovné stretnutie veľmi aktívnych občanov a zástupcov organizácií, ktoré bude mať ten vplyv na to, že práve títo ľudia budú tvoriť tento dokument. Výsledkom bude nielen papierová forma, ale hlavne, že sa na ňom budú podieľať ľudia a nastavia také sociálne služby, ktoré skutočne v meste Žarnovice sú potrebné. V stredu išlo o prvotné stretnutie občanov a pozvaných ľudí z radov vedúcich, riaditeľov organizácií, združení, ale aj polícií pôsobiacich na pôde mesta. Takýchto stretnutí už jednotlivých komisí čaká v najbližšom období hneď niekoľko. Napriek tomu, že z radou občanov prišiel len jeden občan, počas celého priebehu tvorby tohto dokumentu je možné prípadné nápady, pripomienky a podnety predniesť ešte na mestskom úrade svojmu poslancovi, prípadne komisii sociálnych vecí. Je to taký dôležitý dokument, ako ste už možno počuli, o pláne hospodársko-sociálneho rozvoja, že vlastne mesto toto musí mať a my budeme dávať nejaké tie potvrdenia a vlastne budeme úzko spolupracovať so združeniami alebo so skupinami, ktoré budú žiadať vyšší územný celok. A toto by tam vlastne malo byť zapracované už dopredu, aby teda vlastne splnili podmienku a dostali možno tie financie na tú svoju činnosť. Tento dokument bude spracovaný do 30. júna 2018 a bude predkladaný na schválenie mestskému zastupiteľstvu a samozrejme ešte predtým na pripomienkovanie všetkým občanom mesta Žarnovica.